Jarmilka, Ivko, Joško, ahojte, teším sa, že opäť tu v tomto jednom boxe sme zasa spolu. Takže ahoj a my sa tešíme veľmi. Ahoj, pekný deň. Ahoj, dobrý večer. Ahojte, no chcela som len vedieť, že či sme všetci tak akože hlasovo v pohodičke. Dobre, no počúvajte ma, ja musím niečo povedať. Jarmilka, darmo tuto dávaš tie ruky, ja som si tu niečo všimla. Vážení priatelia, tuto som si všimla niečo na ruke, niečo, čo sa tu krásne ligoce. Keby som mala okuliare, vidím to úplne do detailu, ale ja si to potom pozriem. Jarmilka, čo je to? Máš nový? To som dostala k narodeninám, 45-ke. No a to bolo také divné, lebo prišiel s kyticou a hovorí, že tu máš kvetiny a tu máš ešte niečo v grabičke. Hovorím, a to je všetko? Už si moja. To bolo všetko. Jej, a o kom to teraz si hovorila? Tuto o Joškovi? Či? Jej, Ivanko, a to takto? Tu máš ešte toto a už si moja, ale vieš čo, dosť originálne. No, pretože všetci to robia tak, že si klaknú a žiadajú o ruku a neviem čo, tak ja som chcel byť originálny. Ako ten seriál, čo bol kedysi, že budeš moja, alebo ako sa to volalo? Áno, keď budeš moja, ten, jak sa volá, Paloma a Sanchez Serrano, tak nejako. Ale musím povedať, že máš dobrý vkus. Pekne, Jarmilke, svedčí na ruku, tak nech teda prináša šťastie a nech sa vám spoločne dobre darí. Držím palce. No, a chcem vedieť, či aj vám tak nenormálne uteká ten čas ako mne, že niekedy mám pocit, že ten deň ani nemá 24 hodín. Aj vy ste stále v takom behu, alebo idete úplne v pohodičke, kľudne, Joško? Strašne rýchlo to ubieha. Aj tým, že človek chodí do práce, z práce, keď není v robote, tak sú hrania. Strašne rýchlo, dvakrát toľko uteká ten čas. Ale ja som chcel ešte na margo toho povedať, že on zabudol povedať Jarke, že deň predtým bol u mňa, ale mne doniesol len kyticu. Aha. Tebe doniesol len kyticu. No. Dobre, no, tak to je celkom správne, si myslím, že to tak urobil. No a ja som si všimla teda cez Facebook, že naozaj to leto ste mali dosť pestré, áno? Bolo veľa tých koncertov. Veľa bolo akcií. Tak sme si povedali, že teraz si dáme taký oddych, ešte nejakú tú akciu odohráme a už potom budeme oddychovať, lebo zase príde to leto a človek potrebuje aj s rodinou. A ja si chcem tiež užiť tú moju vnúčku, lebo už za chvíľku bude mať rok. No. Takže aj ja pri nej vidím, ako ten čas uteká, že asi poviem, že o Bože, už za chvíľku bude väčšia a väčšia a staršia a staršia. Veru, áno. Aj moja vnúčka má práve dnes 2 roky, tak tiež naozaj až podľa toho to človek zistí a hovorí si, wow, ale tie naše deti starnú. No. Že? Juko, a ty čo, ty máš pokojný život, alebo takisto nevieš ani kde skôr? Ja mám veľmi pokojný život, ale v úvodzovkách. Samozrejme, chodím do práce, muzika veľmi veľa času berie, to vedia všetci. Ešte popri tom cvičím psov, to tiež veľa ľudí vie. A ja si tak, mne aj podľa toho čas uteká veľmi rýchlo, že ja keď som doma, tak mama mi vždycky povie, každý štvrtok nám berú smete. A mi hovorí, daj von kontajnery, už je štvrtok. A mne to prípada, aký mi to horila každý druhý deň. Takže mne fakt neskutočne čas letí. Keď som bol taký na strednej škole, vtedy to tak nešlo, neviem prečo. Možno, že človek tým, že je starší, tak ten čas úplne inak uteká. A ja som si to najskôr myslela, že to je tým, že sme starší, ale keď to aj moje dcery, ktoré sú mladé, hovoria, tak ja neviem, no možno sa to naozaj nejako skracuje ten deň. No ale napriek tomu teda, že sa sťažujeme na málo času, tak ja si dovolím tvrdiť, že vy nezaháľate, lebo viem, že pracujete na novom CD-čku, áno? A aké je to fáze teraz, kto mi povie? V podstate v konečnej už. Ešte jedna pesnička visí a už to bude celé. Už aj videoklipy nejaké, či len zatiaľ... Videoklipy nás čakajú ešte natočiť, no. A kedy teda, Ivko, plánujete s tým už výsť tak oficiálne? Tak bude to vlastne poradiť tretie CD. Ako by som tiež povedal aj viacerí toho, že moc rýchlo ideme, asi budeme musieť trošku spomaliť. Lebo však v priebehu 2,5 roka už tretie CDčko, asi myslím, že to je dosť. To je úspech. Dáme potom trošku pauzu. Takže ak Dodo spomenul ešte jednu skladbu a tým pádom je CD uzavreté, no potom samozrejme vydať to, natočiť klipy a ísť s tým tam, kde uznáme za vhodné. A CD vlastne bude mať názov, my sa dohodli, Zábava je tu, pretože to je tiež jedna skladba, ktorá na tom CD odznie. A tentokrát to CD bude skôr v tóne šlagrovom, pretože prvé bolo skoro celé ľudovkové, tam bolo len jeden šlagrovka, druhé
bolo tak pol na pol. A tretie vlastne teraz bude skoro všetko šlagrové. A potom, čo bude ďalej, to uvidíme podľa situácie. Tak super, tak držím palce. No keď už je to len jedna skladba, tak to už bude coby dub, ako povedia naši bratia Česi. No a keď teda som spomenula tých bratov, tak aj vás sa spýtam, že sme teraz pred pár dňami teda slávili ste výročie našej bývalej spoločnej republiky Československo. Ako to vy pociťujete, keď idete napríklad na nákupy alebo niekde na Moravu, do Čiech? Máte pocit, že ste v zahraničí? Tak, ani nie, si myslím. Nie vôbec. Čo ja viem, je to také... Tak bratom, stále je to také, bratom. Že... A ja si tak poviem, že kedy ja idem do Čiech? Raz za rok. Do šlagru do Čiech. Do šlagru akurát, ale inak do Čiech necestujem, väčšinou som doma. Ale veď boli sme teraz. Boli sme, veď. Ja som bol. Áno, boli sme. Bol som v Kladne, však to je nejakých 30 km od Prahy. Boli sme aj v Prahe. Po 27 rokoch som sa bol pozrieť do kasárny, kde som niekedy slúžil. Pre mňa to bola taká neskutočná nostalgia, že ja som si to plánoval veľmi, veľmi dlho a viem, že tie kasárne sú v pôvodnom stave, akože to je trošku zdevastované, ale ja som to proste chcel zažiť, chcel som si to pripomenúť, pretože nostalgiu ja neskutočne prežívam. Tak som tam bol po 27 rokoch. Stretol som sa s dvomi kamarátmi, s ktorými sme slúžili, keď som rukoval v 89. roku. Takže s nimi som sa vlastne videl po 27 rokoch, bol to fakt zažitok. A nejaké staré frajerky si tam neobjavil? Také, no, to sa môže stať. Nie, neobjavil som. Ja keď som bol na vojne, tak mal som len jednu frajerku a to trvalo len nejakých 5 mesiacov a potom som už nemal žiadnu, pretože na tej vojne sme mali kapelu a ja som nič iné nerobil, keď som prišiel zo služby, len som sa venoval hudbe. My sme stále cvičili. A ja ti poviem ešte jednu takú pikošku. My sme išli do tých kasární, lebo to už bolo zarastené, zdevastované. A vedla polícia a taká pani hovorí, prosím vás, dávajte si pozor, tie príklopy na tej zemi, ty sú už dávno ukradnuté, aby tam niekto nespadol. Ivanko spravil 10 krokov a padol rovno tam. To nemyslíš vážne, naozaj? A obišlo to teda bez úrazu? Hej, no, tak kráčal som zrazu, bum. Som padal do kanálu, tak som si dosť trošku zranil aj nohu a mi to asi dosť aj krvácalo, nemohol som to zastaviť. Ale tak chodil po tých kasárniach, som bola s ním. Tak pre mňa to bol fakt zažitok. To ti verím, že to naozaj určite, aj keď nie, ja som nebola nikdy na vojne, ale viem si predstaviť, že určite. Zase má dôvod, aby nezabudol na tej kasárne. Áno, áno. To bude prenasledovať. Áno, keď išiel stadi a zase mi urobili zle tie kasárne. Zas to Kladno. Už to, že som tam bol, zažil som fakt tvrdú vojnu. Vrátim sa, že si to pripomeniem, dobré časy. Bum. Tak ja neviem, no možno keď tam pôjdeš o 27 rokov, tak už to bude bez problémov. No, každopádne pevne verím a želám si aj vám, aby u nás nenastal žiaden problém, žiaden úraz a aby ste opäť vykročili smelým krokom na pódium a odspievali ďalšie piesne. Súhlasíte? Súhlasím a ďakujem. Áno. A ja ďakujem, veľmi sa tešíme na to. Ďakujem. Ďakujem vám pekne za rozhovor a vážení priatelia, nech sa páči ešte pre vás Aspero. No a teraz vám zaspívam tiež niečo z toho nového CDčka, niečo také romantické, po čom žena túži. No viete, ono je to tak, že chlap príde domov z práce, dostane tú večeru, vyzlečie sa do trenok, lahne si na ten gauč, zober si to pivko a my ženy tak sedíme v kresle a hovoríme si, keby sme si tak mohli dať spolu šampanské a nejaký romantický večer, takže len snívame, ale aj napriek tomu ich milujeme, lebo sú naši. Tak nech sa páči.